Dneska si pozrieme video od Moona, ako bol v Amerike a hodnotil fast foody, či čo ochutnával, ako je v nadpise. No, som zvedavý, ideme hodnotiť moje prvé video na riešenom kanáli, som zvedavý, ideme na to. Nesediť ubútavka a hneď čo prvé, tak ti vyskočí môj homer. Nice. Napíšte mi ľudia do komentárov, ktorý je podľa vás najlepší fast food. Ja najradšej chodím do Mekáča asi, Big Mac mám rád, ale mám rád aj KFCčko a Burger King moc nemusím, aby som sa priznal. Ale napíšte mi, ako vy to máte. Mňam, dal by som si tie donaty. No, ja som bol v Amerike a za mňa necítil som až taký rozdiel, hej. Ale tak bol tam malý rozdiel, ale ani nie je taký veľký. Rick je taký drsný. Testovanie, OK. Subway som tam ešte ani nebol. No, neviem, musím skúsiť samozrejme. 6,50. Videl som správne, za čo? Za čo 6,50? Za kus rožka? OK, to som nečakal. OK, tak musím ochutnať takedy, keď Mono hovorí, že je to perfektné, tak aj ja to ochutnám. Tak toto ak je zdravé, tak ja neviem, ale je to zdravšie ako asi Mekáč a KFC. Pravda, pravda. Red Moon. Big Mac mňam. Konečne vieda, kto čo je správne. Povie, že nie? Čo som povedal? Ja viem. Findist, o tom som ešte ani nepočul. Findist som ešte ani nepočul. Hranolky, ako hovoril, to isté. Nepoznal rozdiel a Findist, to som zvedavý, čo posúdi. Ženská ako Squid Game jednotke 0,67. OK. Reklama, yes. Reklamka.
OK, tak budem to musieť v Amerike takedy ochutnať, ale ako povedal, tak asi to bude taký obyčajný burger. Oh, pravda, pravda. To je dobrý pomer. To je celkom v pohode hodnotenie. Ako to prekrajujú. Nice, tak tam musíme ísť. 8,20. Ty koko, za mini sandwich 8,20. A tak je to Amerika, chápem, a ja som bol v Amerike a bolo to tam podobné. No, OK. Mamina ako keby, že nám urobila sandwich za ani nie euro a tuto za 8 euro. Keď príjem do Ameriky, tak mi mala spraviť keď príjem do Ameriky, tak mi mala spraviť asiatu za euro 20. No, tak to vyzerá extrémne dobre. Ale že extrémne, dal by som si to. Vyzerá to dobre, je to dobré. Mua, musím ísť. Osem eur, 80. Vyzerá to dobre, ale taktiež nedal by som za to 80. A tak s daňou, ako tam má zatvorke, OK, tak dá sa to, dá sa to. Dal by som si iba toto stade. Ty kokos, najvyššie, tak to tam musím prísť a dať si takedy. Burger! Toto je burger, to je chleba, taký šalát, meso, paradajka, ak dobre vidím. A ty kokos sír, toto sír, palička, 13 euro. Ale to asi aj s tými hranolkami, no ale aj taká burger 8 euro a to je tiež drahé. A čo potom hranolky za toto, za 6 euro, či koľko, 5 euro, bože. Tak čo ti dáva? Uvidíme. Ty kokos, a za toto dal 13 euro. 13 euro za takýto mix toto. Sorry.
Hranolky môžu byť dobre, ešte pozor. Vyzerá tak, že taktiež myt. Za 13 eur dal ty kokos, 13 eur najdrahšie zatiaľ, najdrahšie a dal najhoršie. Čo najlacnejšie bude najlepšie? Nikdy som o tom nepočul. Zase sme pri tom 10 eur. 10 eur za burger. Reálne, koľko máš za Big Mac má 6 eur? A toto je polovica z Big Macu, 3/4. OK, akože 10 eur je tá Amerika, tak ešte ako tak chápem, vyzeralo to byť menšie. Yes, super, reklamka. OK, on mi radí dačo lepšie ako je Big Mac. OK, tak musím skúsiť to tiež. To sú takéto hranolky. Oh, KFC, let's go. Jason Best, o tak je to KFC. Má aj hranolky, taký burger. Tento Burger King je za mňa predražený aj tak aj na Slovensku, aj v Česku. Iba ten Sartaba, keď sa vyplatí za mňa, ale tak OK, nesúďte neho hlavou. OK. Mhm. OK, 10,90 za túto, akože mal tam ešte jednu vec, 8 eur by som za to dal. No, 10, tak 9, tak. Rib burger, hej, to odmúna. Áno, presne. Za mňa v Burger Kingu sú hranolky malo slané. To je môj názor.
Yes. Vyzerá to dobre. 13 €, zasa predražené, ale vyzerá to dobre, už som zvedavý, čo povie na tomu. Mun konečne šťastný s holkami. Sranda, že akože fast foody z Ázie, ty kokos má na top a tie ostatné mekáče tieto, tie naj, a úplne dôvod taký. Ale to by som si dal ja. Že vyzeralo to dobre, ale 13 € by som za to nedával. €8 za takúto kocku. Ale hovorím iba o peniazoch, nebudem hovoriť, súdiť. No ale vyzerá to ako placka. Prekvapivo. Po vnútri neviem čo je, ale môže to byť dobré. Dostal je s habitom tam. Tako veľryb. Toto vyzerá dobre. Toto vyzerá akože leba, ne, toto by som si dala ja. 10,50 za chleba, pár hranoliek a pár týchto chicken nuggets, tak akože OK, ale a za nátierku, teda, bože, no nátierku, no, za, no, neviem ako sa to volá, budeme brať nátierku, tak akože 10,50 je dosť, ale dal by som si to. Kurácia omáčka. Reklamky, ja nebudem. Kurácia nátierka. OK, som zvedavý. Kamo Blud proste povedal na chleba lepšie ako na to celé všetko. Ale tak KFC, ako viete. Nedal to náhodou, že? Nedal to náhodou. KFCčko je lepšie za mňa. Mm,
akože povedal, že KFCčko je lepšie, ale dal to vyššie ako samé KFCčko. OK. Musíš ísť späť na to, že to Amerika, tak ešte sa to dá, hej. Už nebudem rozprávať, lebo keď som videl iné ceny, tak akože OK, dá sa to jedno meso, slanina, cez celý burger a sír. OK, OK, mám to celkom rýchlo povedal. Počkaj, chcem to zastaviť tam. Erik sa dosral, ja nie. Chudák Erik. Rip Erik. 8 €, to je v pohode, v pohode. OK, OK, tak to si dám. Aj keď nechcem sa dosrať. OK, to by som si... To je v pohode. Akože že si to môžeš sa pozrieť, keď máš radšej viac slové, mekáčové, tak si daj tak, a keď máš také bez, tak to je dobré. Reklama zase, super, super, milujem reklamy, milujem bla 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 bla. $20. Akože Donaty, OK. Je fanáč, koľko hovoril, hej. OK. Kámo, ale riadne dobre vyzerajú, riadne. Kopke. OK. OK. OK, nevyzerá to. OK, toto nepotrebujem vidieť. Myslím si, že on akože fajn video, mohli sme sa dozvedieť také informácie o a ešte Erika ukáž.
OK, 99% Mundi kokos Američan. 100%. Ako inak, Erik, perfektný. 100%, ejha, Američan za Brazíl. 100% Erik. Ninety-six, okay, Mon. Wow, Erik sa pomýlil, menej má, come on. Ty kokos. Offensive sem ryb. 95, OK, to bolo dobré. Erik Sigma tam toto v pozadí, ty kokos. OK, myslím si, že na budúci vlog si tiež môžeme pozrieť z Ameriky. Myslím si, že Moon OK, v pohode tier list. Mám akože... Myslím si, že Mekáč, ktorom som bol jedine z fast foodov v Amerike, tak súhlasil by som. Také isté máme aj na Slovensku, aj v Česku. No ale keďže on sa končí, tak aj ja končím. Zase to bude ty kokos polhodinové video. No ale čo už, tak čaute ľudia.